Krásny deň sa praje, zima klope na dvere a preto sa treba poriadne obliecť, aby ste si rybačku užili a hlavne, aby ste neboli chorí. Preto by som vám chcel predstaviť novú značku, ktorú nájdete exkluzívne na www.hobbyg.cz a je to anglická značka Madison. Jedná sa o zateplenú thermal bundu a zateplené thermal nohavice, ktoré sú vyrobené z materiálu Primaloft, ktorý sa používal pri výrobe vojenského oblečenia. Bunda je krásna, štýlová a ľahká. Viete sa v nej perfektne zazipsovať. Má nepremokavé zipsy, podlepené švy. Krásny dizajn. Nastaviteľný šilt. A keď sa zazipsujete, je úplne chránený. Rukavy si viete zalepiť tak, aby vám stade žiadne teplo neunikalo, poprípade aby nevnikal dovnútra chlad a vy ste boli ešte viacej chránení. Bunda je ultra ľahká, vyrobená z paperových vlákien, nastaviteľná kapucňa, nastaviteľný spodok, aby ste ďalšiemu úniku zabránili. A nohavice, ako môžete vidieť, vysoké, kryté, máte kríže a kritické miesta, tak jak bunda, tak aj nohavice majú obrovské vrecká, kde máte dostatok priestoru. Spodok na suchý zips je strašne široký, takže aj na hrubé gumáky si to viete pekne natiahnuť a to. Takže toto je nové oblečenie na našom trhu od značky Madison, takže ak zháňate kvalitné oblečenie už na túto zimu, určite siahnete po tejto značke a budete maximálne spokojní.